150 000 pre poľovníkov, tiež z fondu Ministerstva pôdohospodárstva, ktorý, podotýkam, šetria štátnemu rozpočtu počas preneseného výkonu štátnej správy 1,8 milióna ročne, keby ste chceli vedieť. To je okolo 6 000 skúšobných komisárov, 5 000 kinologických rozhodcov, spravujú kinologickú knihu plemenných psov, vyšľachtili niekoľko slovenských plemien a proste vďačíme im za to, že máme tu toľko druhov zvery, ako sa nenachádza nikde v Európe, zachovali pôvodné druhy, ktoré nám môže závidieť, dá sa povedať, celá Európa. Či je to medveď, či je to rys, či je to vlk dravý, všetko toto začali chrániť, podotýkam, poľovníci. Urobili na to manažment veľkých šelien, ktorý je dokonca schválený ako koncepčný dokument vlády. 50 000 podporu chránenej krajinnej oblasti Poľany, pretože veľmi dobre viete, že Poľana má štatút UNESCO. Jedná sa o záchranu kostných lúk. Jeden z najkrajších biotopov, genofond jelenej zvery, a to je Poľana. Mimochodom, ak by ste vás to zaujímalo, tak tá Poľana je prevažne smrečinového charakteru a tieto smrečiny od čierneho balogu sú už napadnuté a ostane nám holá, krásna Poľana, bude to sopka, ktorá bude naozaj holou, je to meka genofondu aj medveďov, takže neviem si predstaviť tých 460 medveďov, ktorých tam momentálne zhruba máme, že kam sa podeje. Asi to budeme mať v Detve, Vočovej, na Kalamárke, na Hrochoti a všade ostatné iné. A potom sa budeme diviť, že prečo tieto synantropné medvede nám chodia do dedín, pomaly nám vraždia ľudí a nejakým iným spôsobom ohrozujú ďalší život na slovenskom vidieku, tak ťažko skúšaný za posledné doby. No a ešte tu máme vyriešenie samotnej otázky medveďa hnedého. Jednoducho žiadame vyčleniť pre štátnu ochranu prírody minimálne 3 milióny eur na zazmluvnenie dobrovoľných strážcov ochrany, teda respektíve dobrovoľných členov zásahových tímov. Aj vám vysvetlím prečo. Za minulý rok máme tu 2 smrteľné prípady napadnutia medveďov. Máme tu 19 ťažkých poranení, 19 stretov s ťažkými poraneniami a máme tu okolo 1800 hlásení útokov, respektíve synantropných medveďov v našich mestách a obciach. Keď mi dneska niekto tvrdí, že sme nejakým spôsobom zvládli otázku premnoženej populácie medveďa hnedého, tak sa musím zasmiať. Bojím sa, keď sa na jar ďalších 700 medveďov narodí, akým spôsobom budeme k tomu pristupovať. Odliadnúc od toho samozrejme, že ten vidiek je likvidovaný a naplnili sa do poslednej skutkovej podstaty moje slová.